Niektorí ľudia majú taký názor, že keď si hľadáte nejakého učiteľa alebo mentora, tak v prvom rade potrebujete pozerať na to, aké má zručnosti. A až v druhom rade sa pozeráte na to, aký je človek. V tom najhoršom prípade ľudí ani nezaujíma, aký ten človek je. Toto môžeme aplikovať na biznis, na priateľstva, na rôzne aspekty nášho života. Pokiaľ vidíme, že ten človek nám niečo môže priniesť, niečo nás môže naučiť, tak častokrát už ďalej nepatráme po tom, akú má morálku, aký je to človek. Z môjho pohľadu je to veľká chyba, pretože to, čo nás človek vie naučiť, čo sa týka nejakých zručností, sa nikdy nedá vyvážiť tým, ako nás ten človek vie naučiť žiť. Aj človek, ktorý nás nevie naučiť nejakých veľa špecifických zručností, ale má veľmi dobrý charakter, má veľmi dobrú morálku, nás vie naučiť veľmi veľa už len tým, ako žije, ako sa správa a čo robí. A byť v blízkosti takéhoto človeka je veľmi dôležité a veľmi prospešné pre náš život.